Doslova rozprávkový zážitok mali všetky deti, ale aj dospelí, ktorí zavítali do Modry. Na tradičnom mieste pri jazierku okrem vodníka totiž ožili aj bábky. Počas festivalu bábkových divadiel Rozprávková Modra si tí najmenší mohli v tvorivej dielni vyrobiť aj vlastnú. Rozprávkové bytosti opäť zavítali do Modry, aby potešili nielen deti, ale aj ich rodičov. Festival Rozprávková Modra má už pritom 5 rokov. Tradičnú zábavu už deti nemajú, tak sme chceli, aby sme to trošku tak ozvláštnili a urobili Modru takú krajšou, tak sme urobili festival bábkového divadla. No a počas 2 dní, počas celého víkendu budú môcť po obednejších hodinách deti vidieť rôzne bábkové divadla, či už to budú tradičné marionetové divadla alebo divadla trošku modernejšie, ale budú sa môcť stretnúť s bábkovým divadlom, s bábkovým hercom, ale dokonca si aj bábky vyrobiť. A záujem detí vyrobiť si vlastnú bábku v tvorivej dielni bol naozaj riadny. Tieto dielničky veľmi dobre fungujú s tým, že prídu nielen deti, ale aj rodičia a nám pomáhajú, čiže my im dávame inštrukcie a je to také ako kreatívne, tvorivé po obede detí, rodičia a my. Vyrábajú z rôznych vecí, vyrábajú z fliaž, zo štuplov, z umelej hmoty, väčšinou sú to také odpadové veci, ktoré by sme my už vlastne možno v tých domácnostiach odhodili, ale decka z nich vedia nekonečne pekné veci urobiť. Nuža, deti počas rozprávkovej Modry bábky nielen vyrábali a vystrihovali. S vyrobenými bábkami sa potom hrajeme, deti sa ich učia animovať, robia si krátke príbehy a vlastne takú tú tvorivú hru, pri ktorej bábka ožíva. K bábkovému divadlu od dávnych čias nerozlučne patril aj flašinet. Hudba z neho nechýbala ani v Modre. Je to valec, ktorý sa krúti, nad ktorým sú také jazyčky, ktoré otvárajú jednotlivé tóny a podľa toho sa hrá. Je to v podstate taká harmoniková mechanika. No a konkrétne tento flašinet, tento má viac ako 100 rokov. Je to naozaj historická relikvia. Historický bol aj oznám, keď sa v dávnych časoch takto zakazovalo vyberať peniaze aj potulným hercom. Deti však boli kedysi a sú aj dnes vo svojej podstate rovnaké. Chcú sa hrať a zabávať. Oboje im ponúklo aj divadlo Žihadlo. Tak otvorte očiská a natrčiť ušiská. Ufúlaná rozprávka. Čau, ja som Vlado. Agata. Prosím? Agata. Ty si dojatá, no tak to som aj ja. Vždy je to interaktívne a vždy do toho deti zapájam, pretože deti neobsedia, tak aspoň sa vyšantia, rady sa predvádzajú a aj mi pomôžu, nemusím byť na javisku sám. No tak akože bolo to celkom zaujímavé, potom sme aj dostali cukríky a akože my sme zbierali smetie, a mne dal ako, lebo ja som tam bol asi najstarší, tak ma dal ako, že som vedúci a že som ich mal ako organizovať tých malých. Ja som tu prvýkrát a celkom sa mi to páčilo. Čo sa vám, aké bábky páčia, aké postavičky, princezny, vodníci, čertoja? Mne sa páčia princezny. Ja som ešte čo to nevidela, ale páčia sa mi princezny. My sme tu prvýkrát, takže zvedavosť, hej, nás prilákala. Takže asi aj preto sme prišli. Minulý rok sme boli prvýkrát tiež a teraz sme druhý. No je to veľmi pekná akcia u nás v Modre, chodíme sem každý rok, veľmi sa vždy na to tešíme a každého pozývame, kto ešte nebol. Dúfam, že to bude aj budúci rok. Bábkari sa sami hlásia a sami pýtajú. Máme už priateľov medzi týmito bábkarmi, takže oni vedia, že my máme rozprávkovú Modru, hoci je to len 5. ročník, takže už o nás vedia, sme zapísaní a sami sa ozývajú a myslím, že už sme naozaj taká jedna rodina. Pre Západoslovenskú televíziu Erik Nemec.